Čaute, bojovníci za právo vedomosti na život. Krátke video, kde by som chcel ukázať ďalšiu úroveň, ktorú môžete vykonať pri regulácii násady. Čiže je ďalšia úroveň pre vaše lepšie, spokojnejšie blaho. Podľa môjho názoru však aj toto, tento krok by mal byť súčasťou nejakého toho na naozaj perfektnú kvalitu zameraného sadu. Je to takzvané odstraňovanie martiniákov. Tak sa to tu volá, Martini Traube. Takže povedal by som to, že to je nejaký martiniák. Sú to vlastne nedozreté alebo výrazne oneskorené strápce vo vývoji v zrelosti, ktoré proste musia byť preč, pretože by nemali dostatok času a chute spoločne dozrieť s tými hlavnými strapcami. Ten rozdiel časom budete krásne vidieť a už tu je vlastne nádherne viditeľný ten rozdiel. Tie martiňáky sú strapce, ktoré rastú z bočných výhonkov, ktoré vyrastajú z hlavného letorastu. Keď tu máme hlavný letorast, tak tu je ďalší letorast, vedľajší, ktorý vyrastá z toho hlavného letorastu a na tom bývajú tiež strapce, tu ho vidíte, a tie nazývame martiňáky. Aspoň tu, v Južnom Tyrolsku, sa to nazýva ako Martini Traube, čiže možno slangovo povedané nejaký martiňák, hej? A vidíte ten rozdiel. Tu je hlavný strapec a tu je ten martini, to je ten martiňák. Ja ho odtrhnem, pretože aj tak tu nemá čo hľadať. Proste nemá šancu vyzrieť do kvality. A porovnáme ho s tým, aby ste vedeli si predstaviť, že keď vidíte takýto rozdiel, tak viete, že ten martiňák naľavo jednoducho nemá šancu do zberu kvalitou dobehnúť ten hlavný strapec. Vidíte, že ten rozdiel je jednoducho markantný. Vidíte to? Vidíte to? Čiže aj pre vás teda tým pádom musí byť zjavné, že tento strapec je jednoducho potrebné odstrániť, pretože ak by ste ho oberali potom neskôr, by vám poškodilo víno. Nebolo by to dobre kyslé, bez cukru a bla bla bla. Presne. Preto sa v takom ďalšom kroku regulácie môžeme zameriavať na odstraňovanie takýchto nedozretých strapcov, ktoré hlavne nájdete na bočných výhonkoch, vyrastajúcich z hlavného výhonku, z hlavného letorastu. Hlavne tam ich nájdete, vidíte? Tu vidíte tiež hlavný letorast. Potom z pazuchy nám vyrastá ďalší letorast, vedľajší. A tam máme martiňák. Ten opäť pôjde preč. Tu ich máte tiež. Je to krásne rozoznateľné a nemajú tu čo hľadať. Treba to dať preč. Hlavne ich nájdete aj tu, vo vyšších častiach listovej steny. Plus, aká je v tom nevýhoda, že takéto strapce, ktoré už pomaličky začínajú meknúť a zafarbovať, čiže už pomaličky sa stávajú kompletne odolné proti všetkým chorobám, okrem botrytídy, cirka, priemere, tak tieto sú náchylné na všetko. Preto ich tam nechcete mať, lebo hlavne na tom sa to rýchlo chytí, čo tiež je fakt, ktorý viem potvrdiť, a zbytočne vám to zasviní s prepáčením celú listovú stenu a môže vám to potom poškodiť mladé lístky na bočných výhonkoch rastúcich, ktoré sú veľmi, veľmi, veľmi dôležité na produkciu rezervných látok a iných látok cukru do vašich strapcov a do rezervy pre révu na ďalší rok. Tie sú veľmi, veľmi dôležité. A to málo kto si vlastne uvedomuje. Takže tak, to by bolo všetko a už sa mi hrčká jazyk, pretože toto nie je prvé video, ktoré tu teraz robím. A dá to zabrať vám, dať to tam proste, aby ste to čo najviac chápali a aby vám to aj niečo dalo. Čaute.